Keď som mala 10, najčastejšie som sa s kamoškou hrávala na Vinetua, E.T.ho mimozemšťana a na Mečiara. Pán Mečiar, kde ste to brali peniaze na elektru? Počúvaj, ešte raz sa to obdivujem, tak ujde, že sa mi spavíta. Rozhovor sa nám nejak nevydaril, pán Mečiar. Teraz, keď už som veľká, ma zaujíma, kto to v skutočnosti bol. Lebo mám pocit, že podobná story sa dnes odohráva všade možne po svete. Máme ho za osobnosť. To je jediný človek, čo chce pre Slovensko dobre. Pravdomluvný. Je náš. Dovidenia. Stop. Právo ľudu. Povedzme, ako bude život vyzerať lepšiemu. Znal spoustu věcí. Odkiaľ mohol vedieť všetko? A řekl, čo som blázon. Mám to v trezore. Poďme do Európy, ruka v ruke ako dvaja. Referendum byť musí, ale nie dnes. Tým štátu je významný Slovensko, je naše. Na Slovensku pôsobí vyše 50 skupín organizovaného zločinu. Existuje vážne podozrenie, že niektoré majú prepojenie na najvyšších predstaviteľov štátu. Dali mi na ruky puta, dali mi na hlavu tú kupu, no a potom začali používať násilie. Servus Ludovic, Servus Ivanko, teraz sa to dobre vyvíja. Ale nie vždy pekne, to lepšie aj niekedy je televízny program. Ja som neprivatizoval ani jednu firmu, preto mi nedávate jednotlivé kauzy. Všetko dostali jeho ľudia. To robievate teraz, že kúkate do ohňa? Celý život.